Krásnu sobotu vám všetkým prajem. Ohľadom mňa sa mi nedá trošku vrátiť v čase. Žila som si svetským životom a tu zrazu nastal obrovský zlom. Modlitby mojich blízkych boli vypočuté. Pred 3 rokmi som odozdala svoj život Pánu Ježišovi. Odtedy vo mne začala rásť túžba žiť usporiadane, normálne, patriť niekde. Nájsť svoje miesto, nechať sa premieňať Pánom Ježišom, počuť jeho hlas a spoznávať ho. Žiť tak, ako chce Boh, nie ako ja chcem. O rok na to som sa nechala pokrstiť. Ako tie dni plynuli, moje túžby silneli. Nájsť svoje miesto a začleniť sa medzi ľudí bol tak silné, že nevedomosť a žiaden výhľad do budúcna ma privádzal do zúfalstva a úzkosti. V tom čase som potreboval jediné. Nasadnúť na záchrannú loď, ktorá mi pomôže nájsť samu seba. Úžasné bolo, že o ďalší rok som sa prihlásila a nastúpila na ročnú plavbu s loďou s menom Eden. Vstúpiť na prah Edenu a investovať jeden celý rok pre Ježiša bolo moje najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Počas školského roka som bola obohatená o skúsenosti s Bohom, nové a dôležité poznatky a pravdy. Naučila som sa, ako myslene pracovať. Bola som súčasťou zaujímavých seminárov a mnoho ďalšieho. Ale najviac mi dal rozhovor s Raimondom Fuchsom, ktorý mi poradil v viacerých oblastiach a takisto aj v tom, že keď nevidím v mojom živote dopredu, tak to vôbec nevadí. Lebo Boh má všetko vo svojich rukách. Celý môj život. V tej chvíli som všetko, čo ma trápilo, odovzdala Pánu Bohu a odmenou za to bol neskutočný pokoj. A to ma ešte viac pripútalo k Otcovi v nebesiach. Za tento rok som tu zažila mnoho. Naučila som sa byť viac trpezlivá, pracovitá, napomocná, viac hľadieť na potreby druhých ľudí. A to je len zlomok premeny, ktorá sa u mňa začala. Každý vie, že k misijnej škole patria letné prázdniny. Ako som sa po mojom voľne vrátila naspäť, Roman ma privítal slovami: Vitaj doma, Jarka. Táto jednoduchá, ale hlboká veta ma zasiahla. Uvedomila som si, že s týmto rokom, ktorý som tu strávila, dostala som toho o mnoho viac, ako som očakávala. Najviac si vážim a som veľmi vďačná, že ma Boh obdaroval úžasnou rodinou a ďalším miestom, ktoré môžem nazývať domovom. Obrovská vďaka patrí Pánu Bohu, ktorý sa o mňa postaral skrze vás, tu prítomných. Ďakujem vám za každé povzbudivé slovo, modlitby, objatie, keď som potrebovala. Vašu pomocnú ruku, hlboké rozhovory, ktoré mi boli veľmi nápomocné. Chvíle radosti a smiechu, ale aj to, že ste sa podielali na mojom raste a formovaní. Za vašu ochotu investovať do mňa váš voľný čas. Vďaka aj za tie vzácne maličkosti, ktoré mi tu spríjemnili pobyt, ako napríklad dnešná pesnička O Herrlich ist dein Name. Vďaka patrí každému, kto sa podielal na to, kde sa teraz nachádzam. A na záver vám chcem povedať, že tak, ako som tu prišla v septembri
stratená, skormutená. Tak teraz na konci augusta odchádzam s radosťou a šťastím v srdci za to, že vďaka Edenu som našla samu seba. A našla som aj to miesto, kde patrím. Niektorí z mojich priateľov sa čudovali a vyjadrovali pochybnosti nad tým, či mi môže misijná škola niečo dať do môjho života a do mojej budúcnosti. V tomto ohľade chcem povzbudiť potenciálnych uchádzačov, aby tak, ako ja, sa nenechali odradiť a nechali viesť, aby sa nechali proste viesť Božím hlasom a nepočúvali druhých ľudí. Nie je človek nad Bohom, ale Pán Boh nad ľuďmi. A tak hor sa do toho. Príď. Je to úžasné miesto. Chcela by som to ukončiť žalmom 113, 1 až 8. Žalm 113, 1 až 8 hovorí: Haleluja, chváľte Hospodinovi služobníci. Chváľte meno Hospodina. Nech je velebené meno Hospodina odteraz až na veky. Od východu slnka až po jeho západ Hospodinovo meno je hodné chvály. Hospodin je vyvýšený nad všetky národy. Jeho sláva siaha nad nebesia. Kto je ako Hospodin, náš Boh, ktorý sídli vysoko a hľadí do hlbín neba i zeme? On z prachu dvíha slabého, zo smetiska povyšuje biedného, aby ho posadil medzi kniežatá svojho ľudu. A tak ja sa cítim, ako proste Pán Boh ma tu prizval, posadil medzi vás a za to som mu nesmierne vďačná. Za to, že som tu mohla byť, že som poznala vôbec niečo také ako Eden a že existujú vôbec nejaké také miesta. Lebo je to naozaj vzácne. A chvála Pánu Bohu za to. Za všetko. Amen.